Predstavujeme vám spoločnosť Topnat AS, vášho silného a spoľahlivého partnera pre komplexné logistické riešenia, zasielateľstvo, colné služby, servisné služby a obchod. V rámci skupiny Topnat fungujú 4 divízie. Transport, dopravné riešenia od osobného auta po kamión. Logistics, komplexná skladová logistika 3PL. Services, moderné servisné stredisko na osobné a úžitkové vozidlá, najmodernejšia 3D geometria Hunter Elite, stanica technickej kontroly a emisnej kontroly, kontrola originality, samoobslužná autoumývarka. Profirma, predaj a distribúcia potrieb pre firmy, 17 000 položiek, e-shop. Kamiónová doprava je nosnou činnosťou od vzniku spoločnosti. Značka Topnat získala za 20 rokov povesť stabilného, spoľahlivého a dostupného dopravcu. Naše logistické a skladové kapacity predstavujú momentálne priestor o rozlohe 30 000 m2 a neustále ho rozširujeme. Spolu s výborným dopravným napojením vás dokážeme obslúžiť kamkoľvek. V našom areáli v Partizánskom nájdete pod jednou strechou servisné stredisko pre vaše osobné a úžitkové vozidlá, najmodernejšie diagnostické zariadenia, stanicu technickej a emisnej kontroly, kontrolu originality, penovú samoobslužnú autoumývárku. Sme predajcom a distribútorom potrieb pre firmy. Navštívte našu stránku www.profirma.sk a vyberte si spomedzi viac ako 17 000 položiek. Vyberte si správneho partnera pre váš biznis. Pracujeme pre vás od roku 1949. Pre viac informácií navštívte www.topnat.sk alebo volajte 038 391 3022.